Vieš, prečo niekedy ľudia radšej klamú, než by mali povedať pravdu? Hovoriť pravdu, keď vieš, že môže niečo zmeniť. Keď vieš, že môže niekoho zraniť. Že môže niečo ukončiť, nie je jednoduché. Preto sa veľa ľudí rozhodne pre ľahšiu cestu. Močať. Zahmlievať. Vyhýbať sa. Povedať len polovicu. Smutné je, že veľa ľudí si myslí, že keď nepovedia pravdu, nejako sa tomu vyhnú. Že sa tým ochránia. Že to prejde. Že to možno nebude až také zlé. Lenže pravda má jednu zvláštnu vlastnosť. Ona nezmizne len preto, že ju človek nevysloví. Ona zostane visieť. V tichu. V pohľadoch. V správaní. V pocite, že niečo nie je v poriadku. A práve to často bolí ešte viac. Pretože oklamaného človeka väčšinou nezraní len samotná pravda. Zraní ho to, že ju musel cítiť. Hádať. Skladať si ju sám. Z niečoho, čo mu niekto nechcel povedať priamo. Ak mal niekto odvahu klamať, tajiť, robiť veci poza tvoj chrbát, mal by mať aj odvahu postaviť sa pred teba a povedať pravdu. Lenže na to už veľa ľudí nemá silu. Pretože úprimnosť si vyžaduje odvahu. Vyžaduje niesť následky. Vyžaduje postaviť sa tomu, čo príde potom. A to nie každý dokáže. Tak si to prosím zapamätaj. Nech je pravda akákoľvek, vždy je čistejšia ako klamstvo, ktoré nechá druhého žiť v niečom, čo nikdy nebolo skutočné.